Takže prajem pekný deň všetkým Rómom a všetkým sledovateľom na Facebooku. A ďakujem všetkým, ktorí súcitia s tými detičkami z Veľkého Šariša, ktoré teda zahynuli tragickou smrťou. Je nám to všetkým ľúto. Čítal som komentáre všetkých ľudí. Vďaka za vás Bohu, naozaj. A nedalo mi to, lebo som 2 dni alebo už 3. deň prakticky rozmýšľam nad tým všetkým. Vypočul som si aj politikov, aj Poláka, aj všetkých, ktorí píšu o zmenách a tak ďalej, čo by sa malo robiť a tak ďalej, ale nebudem to rozoberať. Proste rozhodol som sa, moje vnútro mi povedalo, že mám zložiť pesničku pre tie detičky a robím to takýmto spôsobom, že posielam túto pesničku do nebička pre tie 4 detičky a ich babku, ktorí teda zomreli tragickou smrťou. Veľmi ma to postihlo takisto. A tak som prosil Boha o to, aby mi teda dal vnúknutie, čo mám urobiť, akou cestou teda poslať ten pozdrav do nebička. Tak touto pesničkou posielam pozdrav do nebička pre zosnulé detičky a ich babku, ktorú som teda samozrejme zložil teraz pred pár minútmi. Scendere Roma, so pensarcina. Starciamo da Eupre, la villa. Savorero menche paroi. Gioricane se ne vladi vera. Savorero menche paroi. Gioricane se vladi vera.
te. Tu tardeva te ne sarove. Parolina menge kaemre. Takže toto je do nebička pre tie 4 detičky. Nech ich Pán príjme do nebeského raja a nech im svieti svetlo večné anielikom. Dobre, môžeš.